Chcem vám povedať o jednom prípade, ktorý ma maximálne rozčúlil nielen ako novinára, ale aj ako obyvateľa Michaloviec. Mám pred sebou dva papiere. Jeden sa týka živnostníka z Michaloviec a druhý je správa Najvyššieho kontrolného úradu, ktorý vykonal na Mestskom úrade v Michalovciach kontrolu. Živnostník Peter z Michaloviec mal od mesta prenajaté priestory a dlhuje mestu 42 centov. Mesto mu koncom januára zaslalo list, v ktorom ho vyzýva, aby týchto 42 centov uhradil. Na druhej strane správa Najvyššieho kontrolného úradu konštatuje, že spoločnosť Medipark Košice SRO mala od mesta prenajaté pozemky a za tieto pozemky dlhuje mestu na nájomnom 45 000 eur. Čo je ale zaražajúce, mesto si nájomné podľa správy NKÚ ani neúčtovalo. Aby toho nebolo málo, firma Medipark Košice SRO je práve tá istá firma, ktorá mala na týchto pozemkoch postaviť parkovací dom. Ako všetci Michalovčania vieme, žiadny parkovací dom v centre mesta nestojí. A práve naopak, mesto je s touto firmou v súdnom spore, kde zastupuje mesto súkromná právnická kancelária, ktorej šefuje človek, ktorý je primátorov kamarát. A mesto Michalovce za právne služby zaplatilo tejto firme takmer 500 000 eur. Samozrejme, firma bola vybraná bez súťaže. Takže si to trošku zhrnieme. Máme tu živnostníka, ktorý dlhuje mestu 42 centov a mesto mu ide tvrdo po krku. A potom tu máme firmu, ktorá mala spoločníka v Paname, neplatila mestu nájomné, mesto si podľa Najvyššieho kontrolného úradu to nájomné ani neúčtovalo. Mesto Michalovce je zároveň s touto firmou v súdnom spore, kde za právne služby zaplatila súkromnej právnickej kancelárii takmer 500 000 eur. Ja chcem navrhnúť, ak mestu chýba 42 centov, ja alebo ktorýkoľvek Michalovčan týchto 42 centov zaplatíme. Ale chcem poprosiť vedenie mesta, aby vrátilo do mestskej pokladnice vyše 500 000 eur, ktoré chýbajú nám všetkým Michalovčanom. Ďakujem.